Babi, ako to robíte? Však ja som skoro umrela na tom pilates. Vyši predstavuje svoje nové produkty a ja som mala možnosť zúčastniť sa takéhoto úžasného eventu. Vyskúšali sme si pilates na reformeroch a ja len dúfam, že po tomto tréningu budem mať takéto svaly. Lebo bolo to, že fakt náročné. Ja nechápem, ako babi môžete pri tom vyzerať tak dobre. Pozrite sa, o čo sa snažím, čo tam robím. Chvíľu mi to trvalo, kým som na to prišla, ale myslím si, že som to celkom zvládla, ale určite budem mať svalovicu. Skúšali sme všelijaké výkopy, kopy, predkopy, zakopy a ja neviem čo všetko, ale podľa mojich ksichtov môžete vidieť, že snažila som sa to nejako zvládnuť, ale myslím si, že som viac oddychovala ako cvičila. Strašne ma začalo bolieť zápestie a je to fakt, že makačka. Nakoniec nám trenérka dala nejaký ťažký cvik na brucho, takže z tej delulu dúfam, že budem mať tehličky po jednom tréningu. Poriadne som sa potom napapala a toto je posledná estetik časť videjka. Bye bye!